Mestská rada v Nitre bola neúplná od decembra 2014 od ustanovujúceho mestského zastupiteľstva. 2 voľné miesta mali patriť druhému najsilnejšiemu poslaneckému klubu, teda nezávislým. Lenže navrhovaní kandidáti boli stále nepriateľní pre poslanecký klub Smer SD. Pripomeňme si, ako to vyzeralo ešte v lani na jeseň. Schválili sme na ustanovujúcom zastupiteľstve, že Mestská rada bude mať 9 členov. Bolo schválených 7 členov a 2 členovia, ktorí boli neustále predkladaní, tak im bolo povedané, že nebudú schválení. Išlo o Petra Oremusa a Štefana Štefeka. Náš druhý najväčší poslanecký klub má nárok mať členov Mestskej rady. A mali by zísť z nášho stredu. Keď môžu byť 3 predsedovia poslaneckých klubov členovia Mestskej rady a náš klub si teda zvolil mňa za predsedu poslaneckého klubu, tak je to otázka skôr na nich, že prečo Štefeka nie. Keď sme sa opýtali, prečo je to tak, dostali sme jednoduchú odpoveď. Je to také politické rozhodnutie aj nášho poslaneckého klubu. Som 4. obdobie poslanec mestského zastupiteľstva, sedím tu s najväčším mandátom od obyvateľov nášho mesta. Pripomeňme, že Štefek bol v minulosti členom Smeru SD. Pán poslanec Štefek bol 8 rokov viceprimátorom, bol členom nejakej politickej strany a ako predseda poslaneckého klubu v tej dobe tiež rozhodoval alebo sa vyjadroval politicky. Je to prirodzené. Takže toto je vizitka zrejme len preto, že nie som dneska členom nejakej strany, ale nechcem to dávať do tejto politickej roviny, pretože komunálna politika, jak to každý dneska deklaruje, je o niečom inom. Takmer po roku mestskí poslanci Smer SD napokon podporili Martu Rácovú. Tak sme sa dohodli na klube, že pani Rácovú podporíme, nech majú zástupcov v Mestskej rade. Na ostatnom zasadnutí zastupiteľstva napokon odhlasovali po 1,5 roku do Mestskej rady aj Štefana Štefeka, ktorý, ako sme počuli, bol dovtedy nepriateľný. Pýtali sme sa predsedničky poslaneckého klubu Smer SD, prečo to trvalo tak dlho a prečo náhla zmena a zrazu podpora. Ja som nikdy nebola proti tomu, aby tam bol. Boli to moji kolegovia, všetci naši poslanci, 99% bolo za to, aby sme schválili. Sú radi, že sme kvázi urobili taký ústretový krok a chceme spolupracovať aj s nezávislými a aj kvázi celé zastupiteľstvo. A čo na situáciu Štefek? Ja si myslím, že sme presvedčili počas toho vyššeročného pôsobenia v mestskom zastupiteľstve, teda, že sme možno opozícia, ale sme konštruktívna opozícia. Diskutujeme otvorene k veci. Jozef Jurík, televízia Nitrička.